Ja som pôvodne študoval na stavebnej priemyslovke. Na tej škole ma bavilo najviac kreslenie. Sme mali architektúru a tam sa voľne ručne kreslilo, že nebolo toto rysovanie ako gro tých predmetov, čo bolo, ale toto bolo zrazu také iné, že človek tam už dával ten nejaký umelecký vklad. A ma to strašne začalo baviť, preto som sa aj po skončení tejto školy rozhodol, že OK, idem na architektúru, že chcel by som v tomto pokračovať. A vtedy sa zrovna otvorila jedna škola, ale bola stredná, animovanej tvorby v Petržalke. Bavilo ma kresliť, že prečo nie. No a v tom momente bol úplný zlom. A odtedy už iba animácia. V podstate 3 roky som chodil na toto nadstavbové štúdium. A v 3. ročníku som sa prihlásil na vysokú školu, kde som pokračoval v tvorbe animácie, až som proste dokončil vysokú školu. Ja som urobil bakalársky film a zrazu sa to všetko spustilo, lebo ho vybrali na festivaly, začal som cestovať po svete. Dal som si prihlášku na Erasmus, tam ma zobrali, čiže som študoval aj v Belgicku, robil som popri tom filmy a s každým som začal nejakým spôsobom cestovať. Čiže to bolo veľmi zaujímavé, že jednak je to ten kontrast tej práce, že sedíš, klikáš, kreslíš, nuda. Ako pre niektorých ľudí nuda, pre mňa to nie je nuda. Ale potom zase máš takéto úplné uvoľnenie a chodíš po festivaloch a užívaš si to. Nejak som sa už začal dostávať do fachu a postupne, ako som prešiel na vysokú školu, som sa stretával viac s ľuďmi z odboru tohto. A vlastne taká zmena alebo niečo v mojom živote bolo to, že sme založili festival animovaných filmov Festanča, ktorý funguje doteraz, už je to veľký festival, chodia tam zahraniční hostia. To bol napríklad zaujímavý Mike Reese pre mňa, to je producent a scenarista Simpsonovcov. Prišiel za mnou kamarát Patrik Páž, či nechcem s ním robiť na filme, on napísal scenár, dal mi to prečítať, mne sa to páčilo a v podstate doteraz prebieha výroba a pripravuje sa celovečerný animovaný film. Je to animovaný film určený pre detského diváka, mal by mať samozrejme presah do rodiny. Je to príbeh o malom chlapcovi, ktorý sa dostáva do sveta fantázie a musí poraziť železného muža, aby zachránil mamino srdce a mamička, aby bola opäť v poriadku. Ale pre mňa je to veľmi zaujímavé. Už počas prvého čítania scenára bolo to veľmi dobrodružné, striedajú sa tam prostredia a je to veľmi pútavé, čiže si myslím, že by to mohlo veľmi dobre dopadnúť. Škola ti dá zázemie, naučia ťa techniku, ako pracovať, naučia ťa základy, ktoré potrebuješ vedieť a dajú ti ten priestor.